Správy televízie Sever. Služby právnikov bývajú zvyčajne finančne i časovo náročné. 25. apríla sme si pripomenuli Deň advokácie a pri tejto príležitosti sa na Slovensku uskutočnili bezplatné právne poradenstvá. Deň advokácie. Pre advokátov veľmi významný sviatok, ktorým si advokáti na celom Slovensku pripomínajú prijatie zákona o advokácii, ku ktorému došlo v roku 1990. Na základe prijatia tohto zákona sa advokácia stala vlastne slobodným a nezávislým povolaním. Pri tejto príležitosti Slovenská advokátska komora organizuje už po 5. rok tzv. Dni otvorených dverí. Toto podujatie je organizované vo všetkých krajských mestách na Slovensku. V Žiline, v Banskej Bystrici, v Nitre, v Košiciach, v Prešove a v Bratislave. V Bratislave je to v sídle Slovenskej advokátskej komory na Kolárskej ulici a v Košiciach v sídle regionálneho zastúpenia. Na Mestskom úrade v Žiline radili záujemcom o právne poradenstvo zástupcovia advokátskej komory zo Žilinského a Kysuckého regiónu. Tak ako aj po iné roky, ľudia majú záujem o tieto bezplatné právne služby, majú enormný záujem aj teda na základe medializácie, ktorá prebieha pred týmito podujatiami. Ľudia sa na nás najčastejšie obracajú s problémami, ktoré ich trápia, keďže neustále dochádza k rôznym legislatívnym zmenám. Ľudia nevedia a zadefinovať, niekedy ani zadefinovať svoj právny problém a keď ho aj zadefinujú, tak nevedia nájsť na ňo tú správnu odpoveď, keďže tá legislatíva sa neustále mení. A my sme tu práve od toho, aby sme tým ľuďom pomohli zorientovať sa v tejto zložitej, neustále sa meniacej spleti právnych predpisov a pomohli ich nasmerovať na správne využitie právnych prostriedkov, ktorými sa dá ich právny problém riešiť, po prípade na príslušné inštitúcie, ktoré ich problém môžu a mali by riešiť. V minulom roku mali klienti záujem predovšetkým, bola to oblasť občianskeho práva, hlavne majetkoprávne vzťahy, rodinné právo, dedické právo, veľa sa pýtali aj na odlženie, exekúcie, myslím, že v niektorých prípadoch aj trestné právo. V tomto roku takisto ako aj po iné roky najviac rezonuje asi tá téma tiež majetkoprávnych vzťahov rodinných, takisto to odlženie, ochrana spotrebiteľa tiež, exekúcie, exekučné konania, niečo aj z obchodného práva, ale asi najviac tie majetkoprávne vzťahy. Právnici počas poradenstva radia ako pri konkrétnom probléme konštruktívne postupovať tak, aby klientovi pomohli k želanému výsledku. Problémov, ktoré ľudia majú, ako sa s nimi stretávame aj v praxi. My samozrejme tieto výstupy, teda informácie sumarizujeme do výstupov. Slovenská advokátska komora je činná v legislatívnych procesoch a pri prijímaní jednotlivých zákonov samozrejme premieta tieto problémy z praxe do pripomienkovej činnosti a snaží sa týmto spôsobom napomôcť k prijímaniu takých zákonov, ktoré by skutočne riešili tie praktické problémy bežných občanov. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.